Zdravím, ja som Mike 212 a po dlhej dobe vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát mám reálne dobrú výhovorku a nie je to tým, že som proste lenivý zmrt. Tentokrát je to tým, že sme sa sťahovali, ako môžete vidieť, máme nové pozadie. Tak, aj to je tým, že sme sa proste sťahovali. Ale som tu pre vás s ďalším videjkom a dúfam, že už tentokrát budem viac konzistentný vo vydávaní mojich videí. Anyway, máme tu set číslo 75400 Plo Koons Jedi Starfighter Microfighter. Ako, by the way, 3 riadky textu, pri seke som akože že v živote nevidel, ako takto tuto je názov. A tento set má 89 dielikov, je od 6 rokov. Boxart je dade neviem kde úplne v prdeli, dade v proste sci-fi mesto numero 1. A vrch krabice vyzerá takto. Máme tu Plo Koona po 11 rokoch 1:1, nejaké nudné čítanie. Bok krabice. Tu máme side boxart, ktorý vyzerá veľmi good. Lebo také iba, ako klasika, toto je tu iba vystrhnuté. Toto, hej. Tak. Presnejšie. Toto je vystrhnuté, toto je naopak. Ďalej, tu máme ďalšie nudné čítanie. Spodok krabice, nálepky a kraviny. Anyway, zadok krabice. Tu vidíme jedinú play feature setu a Plo Koona, ktorý vystupuje zo jeho jedajského Starfighteru. A áno, by the way, bol by som extrémne rád, keby tento set bol reálny Plo Koonov Starfighter, nie Microfighter, ale mám Plo Koona za 11 €, tak sa neskažujem. Anyway, toto by bolo všetko pre krabicu a poďme sa pozrieť na minifigurky. A ako prvú figurku tohto setu máme Plo Koona. Je to prvý Plo Koon po asi 11 rokoch, čo je veľmi osviežujúce vedieť, lebo je to jeden z mojich najobľúbenejších Jediov. Ručí to doslova akože ako post, akože, ako by som to povedal, doslova The Jedi, akože absolútne ten ich kód rešpektuje a úplne všetko, hej. A má Force Judgment, čo sú v podstate jedajské blesky sícké, čo je extrémne cool. A tentokrát namiesto hlavy gumenej má hlavu plastovú a nejaký printing, ako má tie klasické jedajské roby. A ako ospravedlňujem sa, ak je to niekedy nejak blbo nasvietené alebo dačo. Ale ešte som v tomto byte video netočil a nejak sa snažím to tu urobiť tak, aby to vyzeralo nejak dobre. Takže sa ospravedlňujem, ak dačo nevyzerá úplne najlepšie nasvietené alebo tak. Anyway, toto je za mňa veľmi dobrá figurka a poďme na, I guess, ďalšiu figurku alebo polku figurky. A ďalšia figurka v úvodzovkách je hlava Astromecha. Ako v starom dobrom Lego Star Wars z roku 2000 vám nedajú celého Astromecha, čo za tých 15 €, ako ja som to zohnal za 11, ako som už vravel, a pôvodne to má stať, že 15 €, tak je to celkom také blbé, no. Že vám ako aspoň u toho Mandaloriana Razor Crestu to dávalo ešte zmysel, lebo tam máte ešte toho Grogua, hej, ale tuto je to ako hlavu vám dajú. Parandička. Anyway, toto bolo všetko ku figurkám a poďme sa pozrieť na set ako taký. Takže, tento set, je to Microfighter, čo viac od toho chcete. No, takže ako, je to proste set, to je set. Ako ja neviem, čo vám o tom povedať, to za strany Microfighter, máte tu 200 šutre. Môžete byť šťastný, hej? Anyway, start shooter test! Piu. Tentokrát budem robiť aj start shooter testy, lebo sa mi to nemá kam stratiť. Anyway, ako vyzerá to pekne, tieto pruhy, čo tu dali, vyzerá to fajn. Vyzerá to celkom presne k Plo Koonovej stíhačke, ako by mala vyzerať. Ale prečo je to Microfighter? Ja viem, že to nie je chyba tohto setu, ale prečo to nemohli spraviť poriadny jedajský Starfighter? Prečo to musí byť Microfighter? Ešte. Je tu jedna taká mini funkcia. Tu si môžete dať Plo Koonov lightsaber. Peak
Lego Star Wars Featureative. No, takže toto bolo všetko pre build a poďme sa pozrieť na môj finálny pohľad alebo môj záver. Proste sa poďme pozrieť, čo si o tomto sete myslím. Pardon, dlho som netočil video som. Takže čo si ja myslím o tomto sete? Za mňa je tento set celkom dobrý. A áno, som trošku bias kvôli tomu, že tam plochu nová figurka. Ale inak, tento set je celkom dobrý za... Čo viem, 15 € sa vám to úplne nevyplatí, ale keď si počkáte, čo viem, že na zľavu, alebo to dáte proste, pozrite si za 11 € alebo za 10, hej. Lebo 15 € mikrofighters fakt nemali byť. Ale proste za takých 10 € je to za mňa veľmi dobrý set. Ale aj za tých 15 € sa vám to vyplatí, iba kvôli tej plokunovej figurke. Každopádne, tomuto setu dávam úctihodných 8 z 10 a taký trochu epilóg tomuto, že ja viem, že som dlho nevydával videa, sa mi za to ospravedlňujem, že stratí krát v tomto videu, ale dúfam, že bude sa mi dať byť viac konzistentný s tou tvorbou a viac vydávať videí. A ak chcete vidieť viac takýchto recenzií a ak ste to dokúkali až dotiaľto, tak come on, dajte na odber. Je to zadarmo, veľmi ma podporíš, som takýto maličký tvorca. Si tu točím videá o Legu, o Star Wars, ma to baví. Dúfam, že to baví aj vás. Tak, ak dívaš tieto videá, ak ťa to baví, tak prečo nedá ten odber? Aspoň uvidíš, keď zase vydám video. A ak chcete pomôcť tomuto videu, tak môžete dať aj like a napísať komentár, čo o tomto sete myslíte. Toto je všetko pre toto video a vidíme sa pri ďalšom. Čus.